Pozdravím vás z letiska Mirkovce, práve tu švaci a zvučia ako jazdí na zadnom, respektíve po anglicky Wiley, ako robí Wiley. Začali sme nejakej CBR 125 s trenažerikom. Tam sme si osvojili také prvky, akože ako odlepiť predné koleso od zeme a potom dosiahnuť mŕtvý bod. Keď to všetko zglobalizujeme, chlapcom sa to podarilo, všetci sme sa dostali do toho mŕtvého bodu, nadvihli sme to koleso. Potom sme si to skúšili bez trenažera, samozrejme psychický blok a púd seba zachoví, nám nedovolil dostať ten mŕtvý bod, ale koleso sa nám podarilo stále dvíhať, takže bolo to v poriadku, boli sme spokojní. Teraz momentálne sme si nahodili 600, ten výkon je úplne inde, váha je úplne inde, adrenalín je úplne inde, pozadie všetko skúša, ja som už to mal za sebou, takrát som sa prekopil. Určite nám to dalo veľa, lebo doteraz som na svojej motorke ani neodlepil ani 5 cm od zeme koleso. Chlapci sú dobrí, tento kurz nie je posledný a ľuďom, ktorí sa boja alebo sami to skúšať, mi prídu sem, mi neskúšajú, určite to stojí za to, za tie prachy, stojí za to a na východe vidíte, je to jediná akcia, ktorá vám toto umožňuje. Takže určite za mňa palec hore a to vám povedia aj sú chlapci. Čaute. Jak pracovať s plynom? So spojkou, brzda, to doma sa nenaučíš, tak určite sa nenaučíš. Kto sa bojí, môže vyskúšať. Ja som strachopúd. Zvládol som to. Prvo odporúčam. Topka. Treba to vyskúšať. Všetci to zmakli, dúfam, že si stále odnášajú plno nových skúseností a plno nových zážitkov, že sa im to páčilo. Chalani, ďaká. Ďakujeme. Začaky! Hey!